Základná umelecká škola v Starej Turej sa môže pochváliť mnohými úspechmi. Aj absolventi robia dobré meno škole doma aj v zahraničí. Mesiac pred skončením minulého školského roka vystriedal riaditeľku Miroslavu Lacovú vo funkcii Michal Stískal. Mojím cieľom je v prvom rade udržať vysoko nadstavenú laťku, ktorú tu nechalo predchádzajúce vedenie. A za čo sa chcem teda predchádzajúcemu vedeniu aj veľmi pekne poďakovať. A takisto, čo sa týka, tak chcel by som ešte základnú umeleckú školu rozšíriť o nejaké ďalšie hudobné nástroje. Intenzívne hľadáme vlastne klavírneho korepetitora. Takisto by som strašne bol rád, kebyže nájdeme nejakého učiteľa kvalifikovaného na cymbal, keďže tu máme detský folklórny súbor a mať zase nejaké úspechy, ako mal doteraz. V novom školskom roku bude školu navštevovať 397 žiakov. Najviac ich je vo výtvarnom odbore, nasleduje tanečný, hudobný a literárno-dramatický. V súčasnosti máme 14 učiteľov na základnej umeleckej škole. Teda najväčší počet tých učiteľov je prakticky v hudobnom odbore, nakoľko tá rozmanitosť tých nástrojov je väčšia. A v podstate tento rok nám pribudol nový hudobný odbor hra na kontrabase, kde máme takisto nového pána učiteľa Miroslava Držku, ktorý teda zatiaľ má, aj keď len jedného žiaka. My dúfame, že toho v budúcnosti ich budeme viacej. Okrem kontrabasu sa deti učia hrať na gitaru, klavír, klarinet, flautu, husle, saxofón, trúbku a rozvíjajú aj spevácky talent. Čo sa týka tanečného odboru, vyučuje sa moderný aj ľudový tanec. Každé dieťa má vlastne v učebných osnovách povinnosť navštevovať aj jak moderný, tak aj ľudový tanec. Máme dve pani učiteľky, teda pani Katku Rsavskú, ktorá je už našou stálicou, a novú pani učiteľku. Tento rok máme pani Malinkovú, ktorá sa vlastne venuje ľudovému tancu. Najbližšie budú žiaci školy účinkovať na staroturianskom kopaničiarskom jarmoku 18. októbra, no ešte predtým sa členovia detského folklórneho súboru zúčastnia svatováclavských hodov v partnerských Kunoviciach. Keby ste čo nemali robiť 28. septembra, tak vás srdečne aj s detskou ľudovou hudbou a teda detským folklórnym súborom Turanček pozývame na hody do Kunovic.